Dobrý deň, veľmi rád by som vás upozornil na novú kolekciu Wanderlust z talianskej Mirage. Tretia mramorová kolekcia, ktorú máme k dispozícii. A je to fakt veľmi príjemné spestrenie vašich projektov. K dispozícii máme 10 veľmi, veľmi výrazných dekorov, ktoré sú skôr veľkoformátové, ale dajú sa tu nájsť aj možnosti rôznych menších mozaikových prvkov, takých menších kachličiek. Máme k dispozícii taký vzor, ktorý prechádza cez 4 kúsy dlážieb, to znamená, keď máte kachlicu 1,20 m na 2,80 m skoro, tak vieme uložiť 4 kachličky vedľa seba a ten design, ten dekor nám prechádza cez všetky 4 kachlice. Ale tiež sa na to nedá spoľahnuť úplne na 100%, nakoľko tu malými písmenkami pri všetkých týchto štvoriciach výrobca píše, že nemusí to byť pravda. Je to znamená, že keď im to z výroby vyjde, trošku sa to inak oreže a tak ďalej, že sa nemáme spoliehať na 100% náväznosť kresby dekoru. Ale aj tak, vyzerá to fajn. Dá sa s tým robiť opäť čokoľvek, už samotní Taliani tu uvádzajú v príkladoch použitie na stoloch, v umývadlách, celé umývadlá, steny, väčšinou steny, nakoľko na tej podlahe sa ten dekor môže strátiť a môže trošku zanikať. Čiže táto mramorová kolekcia je určená ideálne do tých vstupných priestorov, do hotelov, do prevádzok, kde potrebujete docieliť to, že človek, ktorý ide okolo prvýkrát, tak sa vyslovene zastaví a sa možno vráti a pozrie sa, že čo je na tej stene. Vyzerá to fakt dobre. Každý jeden dekor, ktorý je tu, tak má svoje opodstatenie, má svoje umiestnenie. Čiže úplne opäť radosť pracovať. No a vzhľadom na to, že sú tie dekory tak naozaj veľmi výrazné, ja doporučujem do rezidenčných stavieb ich kombinovať s niečím menej nápadným. Aj preto, že by vynikol ten dekor, tak vieme k nemu priložiť buď mramorový, iný dizajn, taký menej výrazný, alebo rôzne kamenné či betonové, skôr jednofarebné dlážby. Aj máme kolekciu Glocal, máme kolekciu Hub, máme kolekciu Clay, ktoré sú také jednofarebné. Čiže keď si vyberete nejaký odtieň šedej farby, tak takú šedúčku farbu k tomu krásne viete priložiť, možno s menšou špárou, aby tá kresba špár bola pekne zladená s tými výraznými mramorovými dizajnmi kolekcie Wanderlust. Takto. Môžete si prísť k nám pozrieť aj vzorky naživo, ako to vyzerá, ako kvalitne je urobená aj tlač týchto materiálov, čiže vôbec nevidno to, že je to kvázi umelý produkt vyrobený vo fabrike a nie v prírode. Že toto sú vzorky kolekcie Wanderlust. Je to nádherný kúsik. Naozaj sú veľmi pekné. Tu je samotný katalóg len pre kolekciu Wanderlust. Ja to iba tak zbežne prelistujem. Nechávam odkaz na celý katalóg. Rôzne iné kachlice, kvázi mozaiky. Alebo klasické mozaiky z tohto materiálu. Čiže tu máme ten
vzor, ktorý nám prechádza cez viacero kusov, ale hovorím, nemusí to sedieť ani tu im to úplne, že 100% nesedí, na to nás upozorňuje aj výrobca, ale minimálne sa to približuje. Hej, tu sa to približuje celkom, ale nie je to také presné. Stôl. Toto je ideálne. Dlážba do spa, bazénov. A my sme to napríklad použili do kúpeľne v našom najnovšom projekte. Do kuchyne. Aj spálňa môže byť vykachličkovaná úplne decentne. To je zase jedáleň, nejaká hotelová. To je veľmi podarený dekor. Niečo podobné už máme v kolekcii Cosmopolitan, ale tie žily sú biele, ešte tu sú také hnedozlatisté. Toto je veľmi výrazná, zaujímavá farba. Tento hnedý onyx. Calcutta Cooper. Takže toľko z kolekcie Wanderlust. Dúfam, že sa páčilo. Klikajte, pozerajte a viete to môcť.